Skončila tam aj susedová sliepka? Nie. Nie je to slepačí vývar? Je to vegetariánske? Je to zeleninový vývar. Výzor polievky, no... Nechcel som to tam nejak rozoberať, ale ozaj školská jedáleň. To je taká úplne klasická polievka, presne, že na presne. Takže vám prajem dobrú každému. Ďakujeme. Ďakujeme. Detská polievka, to je deti. V škôlke toto môžu podávať. Keby to aspoň niečím oživila, ale myslím si, že taká polievka sa nedá ničím oživiť. Nie je to polievka určite hodná 500 eur za mňa. Ale mňa skôr zaujíma, že keďže si ju nazvala, že je bio, takže či je tam naozaj všetko bio? Dávala som aj bujon? Vieš čo, dávala som, lebo ja som sa sama čudovala, že tá zelenina je normálne zo záhrady a tá zelenina nemala chuť. Aj mi to na ňu tak prišlo, že nie je taká skúsená kuchárka, takže ten bujon ma ničím neprekvapil. Nie. A kebyže im dám za sebe schutí polievku, že není dochutená, no kto by to počúval pri tom stole? Tá zelenina bola ešte od hliny, ja som si to tu všetko vyčistila, ale... Takže dodatočne si pridala bujon, hej, potom? Áno. A sused sa tak snažil... To nevedela sama dochutiť? Potrebovala bujon na to? Bolo to také, že z kaluže do blata. Najprv nadšenie, že dobrá polievka a potom, že bujon, blato. Aj tvoje blbené dochucovadlo? Jasno, že áno. Nevadí, ja ho dávam všade. Takže bio polievka bola bio len na papieri. Takže to bio by som asi potom škrtla. Chutí vám to, nechutí vám to, však to je úplne jedno, či to je bio. Ja musím polievku naozaj pochváliť. Akurát som prekvapený, že tam bol bujon. Som myslel, že sa to dá zvládnuť aj bez toho, čo mi vôbec neprekáža. Ja by som stále nevšimol, keby to Linda nespomenie. Ale ja som aj za také jednoduché veci naozaj, že jednoduché veci sú niekedy krásne a mne toto naozaj vyhovuje, táto polievka. Ďakujem. Polievku si pochvaľujem, no na dnešnú dobu som čakal, že to bude nejaký krém s rôznymi koreninami. Dneska to bola veľmi klasická, obyčajná zeleninová polievka. Bola chutná, ale vôbec ma neprekvapila ničím. Kika, prišla si sa zúčastniť, alebo si prišla vyhrať? Lebo takto to vyzerá, že ty tých 500 eur teda nechceš. Mne tá polievka chutila, tiež mi prišla, ako Marko povedal, že od babičky. A keďže viem, že ty si sa chystala variť takú tú typickú slovenskú kuchyňu, že nerada experimentuješ, takže som ani nečakala, že tam pribudnú nejaké exotické marocké alebo neviem aké koreniny, čiže splnilo to očakávania. A tak mám dve malé deti, tak mne o to ide, aby sa poriadne najedli a hlavne, aby neboli na výf***kách.